Ahojte, volám sa Marcel Čentež a som nábytkový poradca. Momentálne sa nachádzam v historickom meste Banská Štiavnica. Na tomto mieste si ukážeme apartmán, v ktorom som zariadil spálne. Aj v tomto prípade som bol oslovený klientom na spoluprácu. Poďme sa spoločne pozrieť na výsledok. Nakoľko sa jedná o štýlovo zariadený apartmán, pri posteliach som prihliadal na výber vhodného dizajnu. Látky, z ktorých sú vyrábané postele, sú navrhnuté tak, aby zapadali do konceptu interiéru. Matrace sú pružinové taštičkové v kombinácii s prírodnými materiálmi, čo ponúka hosťom príjemný pocit zo spania. Matrace sú vyrobené v celku, hostia tak môžu plnohodnotne využívať celú plochu na spanie. Postele sú na nožičkách pre jednoduchšiu údržbu pod nimi. A bol som príjemne prekvapený s pripravenosťou a odbornosťou a myslím si, že veľmi dobre mi poradil. Už od začiatku sa mi venoval, ako som vošiel do predajne a pomohol mi so všetkými v podstate vecami od drobností, poradil mi dizajn, poradil mi funkčnosť. Výrobky fungujú ako nové zatiaľ. Keď som sa mu ozval aj v jeho voľnom čase, tak vždycky mi zdvihol telefón. V prípade, že aj vy budete chcieť využiť moje služby pri zariadení vášho apartmánu, neváhajte ma kontaktovať.